momente sa posuňme už k poslednému bloku dnešnej konferencie, ktorým je nástroj pre cirkulárnu a digitálnu transformáciu sociálnych podnikov. Ide o tému, ktorá je často diskutovaná, zelená digitálna transformácia, ale obávam sa, že v praxi a v teréne ešte stále málo uchopiteľná a málo uchopená. Ovšem predtým, ako pozvem na javisko prvú diskutujúcu, tak máme opäť pre vás maličkú úlohu, ktorou je opäť slajdo. Opäť vás poprosím o veľmi rýchlu asociáciu, komu sa chce. Dovidenia. A kto má kapacitu, čo vám napadne ako prvé, keď sa povie zelená transformácia? Zatiaľ nikto nič nenapísal, ale myslím, že sme všetci tak vyčerpaní, že je jednoduchšie to povedať. Tak, príroda a udržateľnosť. Nič. To je taktiež výzva, na ktorú budú panelisti reagovať. Využívanie odpadu ako materiálu, udržateľnosť. Množstvo ďalšieho. Pokiaľ budú ešte nabiehať ďalšie odpovede, tak poprosím Petru Čefalvajovú z Insienu o jej príspevok. A Petru a takisto ďalšie prezentujúce poprosím o 15 minútovú prezentáciu, budem opäť sledovať čas a potom vás poprosím zostať tu v týchto kreslách a vás všetkých opäť inšpirujem k tomu QR kódu a ku kladeniu otázok, ktoré potom budeme ktoré zodpovieme po všetkých troch prezentáciách. Takže Petra, nech sa páči. Ďakujem. Ja len posuniem odkaz, ktorým som sem prišla. Viem, že som vám zobrala tú kávu, ale tu mi bolo povedané, že mám to roztočiť. Neviem, či sa mi to úplne podarí, bez ohľadu na to. Ja som ani nevedela, že bude slajdo, tak ste mi to veľmi dobre nahrali. Udržateľnosť, alebo teda mojou úlohou je dneska zastúpiť Inštitút cirkulárnej ekonomiky ako neziskovú organizáciu, ktorá pracuje už v tejto téme na Slovensku viac ako 10 rokov. Transformácia, či je ešte udržateľná a či vôbec, čo si pod tým premyslíme, alebo prvé, čo nás napadne, bola tu tá udržateľnosť, boli tu tie odpady, ktoré sú, myslím si, že najrýchlejšie a najľahšie prepojiteľné s niečím, čo môže znieť environmentálne, ekologické, udržateľné. Je to vôbec možné? Áno, asi áno, ale mali by sme si povedať to jednoznačné ale a to je základné. Neviem, či už to tu bolo povedané, bohužiaľ som prišla neskôr. Keby som vám dala otázku, že čo to vlastne udržateľnosť je, určite by bolo veľa definícií a pojmov. Základom však udržateľnosti sú 3 piliere a to je sociálna ekonomika alebo tá sociálna stránka, samozrejme environmentálna stránka a ekonomická stránka. Nič udržateľné nemôže fungovať v súčasnom svete, ktorý je trhový, ktorý je kapitalistický, bez toho, aby aj tá ekonomika nevyšla pozitívne, lebo potom inak sme napojení v podstate na hodnotový systém. A ako vidíme, aj tie hodnoty a záujem spoločensky sa vie meniť v čase. To, čo bolo zaujímavé pred pár rokmi, už tento rok nemusí byť práve to trendovou a základnou témou, s ktorou my pracujeme. A zároveň sa ukazuje z posledných analýz, a to je veľmi podľa mňa dôležité povedané a týka sa to, my sme to analyzovali hlavne z pohľadu toho environmentálneho, ale aj to si treba uvedomiť, environmentalistika je veda o spojení alebo teda vzťahu človeka k prírode. Nie je to o prírode samotnej, je to o našich dosahoch a dopadoch našich aktivít a činov, čiže je to veľmi dôležité. V súčasnosti prežívame ten trend a určite každý si tipujem, že bude so mnou súhlasiť. Trend v marketingu, kde pred roky 2019 až 2022 boli extrémne témy, kedy bola udržateľnosť, ochrana životného prostredia, klíma ako jedných z kľúčových tém, ktoré boli na úrovni legislatívy, politickou témou a veľmi silne spoločenskou témou. A teraz prežívame tzv. Pád tejto vlny alebo tohto záujmu, preto lebo sa ukazuje, že všetky trendy,
ktoré prichádzali už od roku 1960, majú vyslovene vlnovitý charakter. A tým, že ešte máme zosilnené tie sociálne siete alebo tie nástroje, ktoré komunikujú tieto témy, tak zároveň sa ukazuje, že o to zosilnejší môže byť pád, o to silnejší môže byť vzostup. 19 až 22, 2000 roky boli tie najsilnejšie témy, ktoré sa ukázali v množstve napríklad zrealizovaných projektov, či už je to OZE, čiže v rámci obnoviteľných zdrojov energie. Nemali sme tu také silné roky, ktoré oni prišli, toľko legislatívy na úrovni Európskej únie, národných štátov alebo národných legislatív sa nikdy nevytvorili. Avšak prichádzame, aj sa vytvárala legislatíva napríklad aj u greenwashingu, lebo environmentálny udržateľný trend sa ukázal ako jeden zo svetových trendov, ktoré v najbližších rokoch budú ako keby určovať aj ten trh ako taký, ale ten pád prišiel a ukazuje sa, že miesto greenwashingu vlastne existuje aj v tom trhovom, v súčasnosti v tom trhovom priestore tzv. Greenhashing. Je to už teraz opozít v podstate k tomu greenwashingu a to znamená spoločnosti, firmy, štáty alebo regióny akokoľvek začínajú tlmiť svoje aktivity, ale hlavne v tej komunikácii. A rovnako menia svoj slovník, čo sa ukázalo, že teraz, kedysi sme pohovorili o tom, moja služba, môj produkt je lepší ku klíme, lebo riešim klímu, lebo máme tu krízu a budem riešiť emisie a tak ďalej. Avšak ukázalo sa, že v súčasnosti s tými zmenami, ktoré prišli, by sme mali komunikovať úplne inak. Mali by sme komunikovať ekonómiu, to znamená, čo je udržateľnosť, a to platí aj pre sociálnu oblasť, environmentálnu, trhovú, čokoľvek by sme si to rozdelili, i keď je to v jednom košiku. Budeme hovoriť o nejakej ekonomickej stabilite, o úsporách, ktoré sú rovnako environmentálne a vždycky úspory boli environmentálne, materiálové, energetické, odpadové úspory, lebo čo je odpad? Sú financie. Ja vám to potom ukážem. Na druhej strane nemali by sme už komunikovať, ja chcem niečo urobiť pre životné prostredie, ja chcem zabezpečiť bezpečnosť, odolnosť svojho projektu, svojho biznisu, svojho priestoru pôsobenia alebo daného trhu. Mení sa vôbec tá logika, tá hodnota toho, čo budeme a možno ako budeme hovoriť, ale nezmenila sa tá logika a hodnoty, ktoré k tomu budú spieť. To, čo kedysi sme hovorili, že musí byť environmentálne, len teraz táto kríza s ňou spojené dokazuje, že environmentálne musí byť vždycky sociálne, alebo sociálny je ten dopad na človeka. To je ako keby hodnotové kvázi aj dobro a zároveň environmentálne nie je to len, že ja chcem mať niečo čisté. Hovorí o tom, že to životné prostredie v kvázi dopadá a jeho vzťah a dopad, či už pozitívny alebo negatívny, rovnako dopadá na nás ako na ľudí. A tým pádom prichádza nová éra tzv. Green shoutingu, ktorá má hovoriť o tom, aj sa ukázalo, že tie firmy, alebo teda trh momentálne je v pozícii toho, že bude mierne sa snažiť tlmiť tú komunikáciu smerom von, a je to dobré, aby ste si to uvedomili, s tým, že prichádza nová vlna, ktorá sa ukazuje trendovo 27 až 28, že znova vystúpi a tieto témy budú rovnako až silnejšou intenzitou populárnejšie, s ktorými budeme operovať. 2027 je napríklad jeden z kľúčových rokov pre legislatívu v cirkulárnej ekonomike. Vychádza prvé a najväčšie ako keby nariadenie, ktoré spája vlastne celú cirkulárnu ekonomiku a ktorá bude prenesená automaticky do legislatívy národných štátov, čo tu kedy už nebolo. Mali sme trieštenu, mali sme ekodizajn, máme spotrebiteľský zákon, máme tu odpadový zákon, máme tu obalový zákon a podobne, kde sa roztriešili tieto témy a v súčasnosti sa pripravuje vlastne veľká. Takže ten opak tej vlny vlastne prichádza. Zároveň, a hovoríme o cirkulárnej ekonomike, treba si uvedomiť, cirkulárna ekonomika je v podstate uzatváranie materiálových tokov. To, čo kedysi by sme automaticky vyhodili, vyťažím, vyrobím, spotrebujem a vyhodím, momentálne musím pozerať aj voči bezpečnosti, voči odolnosti a nezávislosti voči surovinám. V podstate hovoríme o cirkulárnej ekonomike, uzatváram to v kruhu, preto, lebo čo je odpad? Každý z vás, aj keby som nehovorila o priemyselnom odpade, budeme hovoriť o občianskom odpade komunálnom,
Čo robíme za ten odpad? Platíme. Takže odpady sú ekonomika, ktorú v podstate a čo sú odpady? Hlavne, čo sú materiálové banky, materiál. Ja ho niekde raz vyťažím a v tej ekonomike mne sa nestráca. Mne, aj keby som ho spálila, tak mi v podstate vzniká nejakým spôsobom energia a teplo, ktoré je len na mne, či ekonomicky to budem vedieť využiť alebo nie. A práve cirkularita hovorí, aby som ponechala ten materiál vyťažený s tou pozitívnou ekonomickou hodnotou v systéme čo najdlhšie, lebo ja ju strácam v tých odpadoch. Ale je to v pozícii bezpečnosti toho, čo sa tu deje. Môžeme sa rozprávať veľmi dlho o rope, ktorá krásne ukázala ten potenciál, ktorý tu máme. A zároveň my ako Slovensko, tiež časťou veľmi silne priemyselná krajina, veľmi silne spojená teda s energetickým priemyslom, ktorý je napojený hlavne na fosílne zdroje. Čiže cirkulárna ekonomika nemôže byť však len o odpadoch, preto ja hovorím, je to materiálová ekonomika. Ja ten materiál musím ponechať čo najdlhšie v systéme, lebo aj odpadové hospodárstvo, recyklácia je v podstate technológia, ktorá potrebuje energetické zdroje, minimálne energie a ďalej tam máme materiálové zdroje, vodu a tak ďalej a vždy má odpady. Recyklácia nie je čistá technológia a to len taký základ, aby ste si to predstavili. Každý spracovateľ odpadu je vlastne podnikateľský subjekt, ktorý potrebuje najčistejší materiál, aby ho vedel spracovať. Nie je to, čo my všetci vyhodíme len tak aj do žltého kontajnera. On potrebuje veľmi konkrétny typ materiálu a čím viac ho kontaminujem čímkoľvek iným, tým je pre neho náročnejšie, nákladnejšie alebo respektíve vôbec nemožné spracovať. V súčasnosti, kde sme na úrovni 6,9% byť cirkulárny, na to, aby sme dokázali udržateľne fungovať, to znamená ponechať tie materiály v tej materiálovej ekonomike, preto lebo to sa nestráca. V podstate s materiálmi každý jeden sektor pracuje, tak by sme potrebovali minimálne tých 20%. Takže aspoň vieme dátovo, kde sme a budeme musieť alebo potrebujeme robiť čo najviac tie kroky a aktivity, aby sme sa dostali inde. Toto je len graf, ktorý vlastne hovorí o tom, že najvyšší podiel vlastne tých materiálov je zabudovaný v infraštruktúre, autách a budovách a samozrejme vo fosílnych zdrojoch. To je najväčší ako keby odliv tých materiálov v tej necirkularite a iba 6,9 dokáže byť cirkulárnych, čiže sa navráti alebo nachádza vlastne, cirkuluje v tom obehu a v ekonomike, hospodárstve. Akokoľvek ukazuje sa, že to, čo či už by sme boli sociálny podnik, či už by sme boli SROčka alebo čokoľvek, my všetci budeme musieť pracovať, alebo pracujete s nejakým druhom materiálov alebo energetických zdrojov a podobne. Čiže nikto z nás nie je vynechaný z tohto systému bez ohľadu, či náš spôsob alebo ten cieľ má nejaké spoločné alebo aj odlišné hodnoty. Bez ohľadu na to, tá ťažba alebo to využitie materiálu stále v podstate rastie. Ale keďže toto nechceme a nebudem sa ďalej rozpísať, lebo by som tu mohla mať prednášku na rozpisovať, dokonca rozhovoriť na dlho, čo vlastne ako keby sme mohli robiť, keď sa niekto pýta, čo môžeme urobiť už teraz. Tak samozrejme vždycky bude platiť, znížiť vo všetkom tie spotreby, ak je to možné a efektívne a takisto prepojené na typ technológie a výrob, lebo tá efektivita je dôležitá. Tá spotreba, čo je spotreba? Vždycky je to o peniazoch. Zníži sa nám spotreba, teda následne aj financovanie. Optimalizovať tvorbu zásob. Nie sú to nejak ako keby nad rámec existujúcich alebo proaktívnych vecí, ktoré môžeme implementovať u seba v organizácii. Príklady. Na Slovensku sa aj vlastne predtým som mala stretnutie, pýtali, aké sú najrozšírenejšie. Jedna napríklad využívanie repasácie ako sociálnych podnikov práve v téme cirkulárnej ekonomike. V Trnave máme jeden z najväčších AFB, ktorý repasuje vlastne počítače a celú IT techniku, aj telefóny práve na úrovni, teda v rámci sociálnych podnikov. Veľká téma pre sociálne podniky, cirkulárnu ekonomiku je bioodpad, len taká odbočka. Robíme analýzy v rôznych sektoroch, jedno z toho sú napríklad aj trhoviska. A čo myslíte, ako vyšla analýza využívania tých produktov, teda čo sa predáva na trhoviskách, hlavne ako zelenina a ovocie, s tým, že ako sa správne s nimi nakladá.
Z analýzy vyšlo, že len 2% skutočného odpadu, ktorý tam reálne vzniká, je reálne odpad, ktorý by tam mal patriť. 98% je typu odpadu, ktorý keby sme už len spracovali a vytriedili ako bioodpad, keď sa ma niekto spýta, čo ako spotrebiteľ môžete urobiť, najlepšie a najväčší dopad vašej činnosti nebude triedenie plastov, o tom by sme sa mohli baviť ďalej, vytriedenie biologicky rozložiteľného odpadu a následne jeho zhodnotenie, preto lebo jeho najľahšie viete vrátiť do obehu vo forme kompostovania, a teda kompostu, ako biologického hnojiva a môžeme sa baviť potom o biohospodárstve a podobne. Príklad, naša práca je áno naozaj v tom, že pracujeme vlastne v odpadoch. Tu máte krásny príklad, sme fotili vlastne množstvo toho, čo sa vlastne v každom type a prúde odpadu nachádza, ale čo je to najdôležitejšie, lebo s bioodpadom je problematický na skládkach, lebo on je viníkom tvorby metánu, ktorý máme problém a ten vedie k skleníkovému plynu. Nie sú to plasty. I keď k plastom by sme sa mohli rozprávať ďalej. Preto je veľmi dôležité riešiť aj bioodpad z rôznych druhov pohľadu a cirkulárna ekonomika je práve jeho dôkazom a práve ako keby bioodpad, ale vráťme sa k potravinám, rieši dva základné problémy. Buď to bude ten hlad alebo nasýtenie tých, ktorí potrebujú, a teda tých skupín, ktoré v podstate nemajú či už finančné prostriedky alebo podobne sú v tej núdzi, alebo riešenie práve tej klimatickej krízy z pozície napríklad jedného z najťažších, najzložitejších skleníkových plynov, ako je metán. A práve sociálne podniky zohrávajú významnú rolu v tzv. Potravinových bankách. Príklad, nefunguje to tak dobre na Slovensku, avšak na Slovensku máme rozpracovaný projekt Redipom, ktorý mapuje celé Slovensko a výstupy a vstupy práve potravinového odpadu alebo ešte neodpadu potravín, ktoré vlastne vchádzajú do tzv. Plytvania, to znamená, ešte by boli schopné na ľudskú spotrebu, ale už v podstate ich neviete ďalej vrátiť, lebo neexistuje na to nejaký systém. Máme jednu potravinovú banku, kým v Českej republike je ich niekoľko desiatok a vytvárajú tzv. Federáciu a sú schopní už len týmto spôsobom, kde nevyriešia len ten environmentálny priamy problém napríklad tých emisí a zlého zneškodňovania a nie zhodnocovania, ale riešia ten sociálny problém. Ten problém vlastne s tými potravinami. Dokonca sa vytvorili ako keby základné rezervy štátne pre riešenie krízy, ktorá môže nastať v Českej republike. Možno si pamätáte, minulý rok v septembri boli tie veľké záplavy v Českej republike. Tak práve potravinové banky boli jedni z prvých, ktoré ponúkali vlastne potravinovú pomoc, keďže oni vytvorili veľmi reálne systém práve pre redistribúciu potravín, pochádzajúcich hlavne z obchodných reťazcov, ale najzaujímavejšou pre mňa zložkou je, a robíme tieto analýzy, tento mesiac sme robili asi 2, aj komunálne analýzy, že vysoký podiel bioodpadu je hlavne v spotrebiteľskom správaní, nie v tých reťazcoch, o ktorých si každý myslí, že oni to majú riešiť. Áno, musí sa vytvárať systém a práve sociálne podniky sú veľmi, alebo tá sociálna sféra je veľmi dobrá a silná na prepojenie. Áno, ja už končím, mám už len posledné, ale bez ohľadu na to, my ako spotrebitelia, čo sa ukazuje aj v našich analýzach, je enormné množstva. A prečo? Pečivo napríklad tvorí až 30% biologicky rozložiteľného odpadu na našich analýzach, lebo zajtra si kúpim čerstvejšie, je to dostatočne lacné a podobne. Potom výborný príklad rovnako sociálneho podniku, rovnako berem v Českej republike Federácia nábytkových bank. Nábytok je veľmi problematický, keď vstupuje aj do odpadového systému kdekoľvek, typ aj na Slovensku. Prečo? Je to veľkoobjemný odpad v mnohých prípadoch. Veľmi ťažko, keď si povieme, veď aký je problém v Bratislave, to vyhodím, mám tam jednu spaľovňu, tak asi sa mi tam spáli, budem mať z toho energiu a teplo. Problematické, vy to neviete dostať len tak ľahko do kotla, vy nemôžete dostať do kotla veľkoobjemný odpad. Vy ho musíte niekde nejakým spôsobom rozdrviť na nejaké frakcie, ktoré v podstate vy môžete v tom kotli, preto lebo to je vyslovene receptúra, s ktorou vlastne z tých surovín, ktoré vlastne sa spáľujú. Bez ohľadu na to čo ukončím, je to, že sociálne podniky, sociálna sféra, environmentálna sféra, ekonomická alebo trhová sféra je jedno a spoločné.
My riešime síce, a môžeme si hovoriť, ja budem lepší líder, ja mám väčšie hodnoty. My riešime svoje vlastné prežitie. A aby sa nám žilo dobre a zároveň ekonomicky. To je cirkulárna ekonomika a to, ako som odvnímala, dneska som mala veľmi zaujímavé vlastne rozhovory, to je myslím, že to, čo nám všetkým ide a o čo ide, o prežitie. Nám všetkým. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za skvelý úvod, aj skvelú osvetu a naozaj ťažko si predstaviť lepší úvod do témy. Ja len si dovolím malú poznámku, okrem nábytkových bank, na Slovensku aj existuje šatová banka. Dávam do pozornosti, Nadácia pre deti Slovenska realizuje už asi 2 roky skvelý projekt šatovej banky.